Vítam vás u dnešného videjka. Dneska tu budem s mojim kamarátom. Takže dneska budeme hrať Brawl Stars, ako dobre vidíte. No takže najprv si ideme do shopu, lebo tu máme niečo free. A ideme si tu otvoriť Ziggy Box. Takže uvidíme, čo z toho padne. Otvárame. Dobre, no takže nepadli úplne že najlepšie veci, ale... máme tu jackpot, 50 kreditov. No a teraz vám sa tu predstaví môj kamarát. Čaute ľudia, ja som Tomáš a budem s mojím kamošom hrať teraz Bravko. Dobre, a teraz som už tu s vami. Tiež si otvorím Megabox, teda ten Ziggy Box si otvorím. 9, dobre. Niečo dobre pôjde. Please. Kam dobre, Byron. Skin na Byrona. 14. No teraz si momentálne šetrím na Willov a potom si budem šetriť. By som si mal šetriť potom na Leona. Takže teraz vám idem ja predstaviť mojich brawlerov. Takže Shelly na Hypercharge, Cold na Hypercharge, Daryl na Hypercharge, Edgar na Hypercharge, mám na ňo 12 winstreak Hypercharge a mám na ňo tieto dobré skiny. Nice, tento sa mi viac páči. Potom tu máme Janet na Hypercharge. Potom tu máme Chucka, Greya, Nitu, Bulla, Broka, El Prima, Barleyho, Poka, Rosu, Jessie, Dynamajka, Eichbita, Rika, Penny, Jackie, Gaz, Bo, Ems, Stu, Trunk, Tara, Fang. No, takže ako, keďže vidíte, ja nemám úplne dobrých, že brawlerov, ale mne sa stalo taká jedna vec, že ja som bol na dovolenke, išiel som hrať Bravko a zrazu sa mi vymazalo celé Bravko, že som ho musel začať oznova, inak ja som tam mal, sľubujem vám, ja som tam mal Leona na Hypercharge a takéto. No čo, už nevadí, sme tu takto a teraz vám predstavím môjho kamaráta. Ja mám, momentálne teraz mám Colta na Hypercharge, Daryla, Edgara a ešte si pozrieme moje skiny na Edgara. Tento. A ešte si doprestavujeme brawlerov. A takže Jessie, Dynamajka, Jackie, Nanyho, Mortisa, Crowa máme na Hypercharge. Poka na desine, Shelly na devine, El Prima na devine a tak. A ešte tu má Eichbita, Piper, Squeaka, Mech, Kenchiho, Shada, Trunka, Oliho, Chucka, Greya, Nitu, Barleyho, Rika, Gasa, Bee, Grom, Bonnie, Colette, Belle, Lola, Sam, Bendy, Macy, Hank, Leria, Lavery, Angelo, Meeple, Max, Sprout, Byron, Buster, Melody, Lily, Amber, Brock, Rosa, Tick, Penny, Carl, Ems, Stu, Pam, Frank, Bibi, Griff, Ashberry, Evie. Takže toto sú všetci moji brawlery a teraz si zahráme duo. Ja si dám Mac. A ja si dám Edgara. Takže ako ste videli, tak vidíte, môj kamarát má celkom dobrých brawlerov. Proste má dobrých. A teraz ideme hrať duo, takže dáme ready. A ja mám akože najväčší výstrik je 15, tuším, na Poka. Tak teraz si zahráme. Toto si myslím, že vyhráme. Toto je dosť ľahký súboj, si myslím. No, tak to tu rozbijem čestku.
Ideme. Teraz tu idem na kóda, kód je noob. No kód je rip, dole. No, môj kamarát zrazu zomrel nejako, ale však to nevadí, furt som tu ja. Ježišmaria, dobre, to bolo dosť. Tak, teraz tu idem na Derila. Noob. Pozor, neviem, na čo som na nich skočil, lebo No, už tam zomrel môj kamarát. Nevadí, druhé miesto. To je dobré. Aspoň si napravím výstrik 12. Dobre, vidíte? Tu máme Star Drop. Rare a rare. Sakra. Ja som sa mýlil. Ja mám Angela na 16. výstrik. Tak vidíte. Pekne zakto. A tuto vidíte jeho... Moje IDčko. Tak môžete si ma dať za frenda. A ja vám potom do tohto videa pridáme aj moje telefónne číslo, tak si ma môžete dať na WhatsApp. Aj moje. Teraz sa kúknete na môj. Tu mám moje IDčko. Vidíte, 17 winstreak. Dobre, tu vám dáme ešte potom fotku, ale teraz je jedna veľmi dôležitá vec, pretože ideme hrať ďalšie duo, ale s tým, že si dáme cieľ hrať dovtedy, dokým nevyhráme všetky hry. Budeme hrať úplne že všetky hry, že Showdown, Brawl Ball, Game Grab, Knockout, Haze, Brawl Hockey, Basket Brawl, Knockout 5v5, Bounty, Brawl Arena. Dobre, a to bude všetko, čo budeme hrať. A zahráme si aj rankedy. Na záver. No, takže teraz ideme hrať duo. Takže ideme. A zatiaľ, kým sa nám to načítava, prosím, dajte odber, like, zvončeť a napíšte do komentárov, aké máte ID v Brawl Stars, ak hráte Brawlku. A možno si vás pridáme a budeme môcť s vami hrať. Presne. A keď získame YouTube button, tak ďakujeme za pomoc. Ale to podľa mňa bude ešte moc dlho trvať. No, pozor. No, toto bolo dosť ťažký súboj, lebo my sme sa celkom vymenili, no nevadí. Aj ohrozili. Teraz už som v hre a zabili mi nejakého typka. Edgara. Teraz tu idem na baza, ktorý tu avkuje. Ja to budem chillovať a čakať sa. Ja chcem na tohto Angela vyskočiť. Idem na to. Nie, ja som ho preskočil. To nebol dobrý nápad úplne. To je dobré, mám Hypercharge. To je El Primo! El Primo! Dobre. Už je jeden tým dole. Počkaj, nie, chraň ma. No a čo si myslíš, že to je Edgar z Hyper? A mne skočia, ja už som rip. A ja mám Hypercharge a som Edgar. Kamo dík. A ja som ho celkom rýchlo zlikvidoval. Máme showdown, a teda duo. Ako keby dva týmy už len sú v hre. Jupi, ďakujem, máme prvé miesto na hra. Dobre, dajte prosím vás odber, že sme vyhrali prvé miesto. A teraz sa posunieme na... Brawl Ball. Áno. Už sa nám to načítava a teraz hráme Brawl Ball. Ja mám Tranka a Dano má... Furt Edgara. No. Uvidíme, tu proti nám je Leon. A nemyslíte si, že Edgar je uchyl? Edgar je veľmi dobrý hráč. Aspoň pre nás. Choď preč. No, výborne. Darilko skapál! Ježišmaria, poď! Griff! On nedal gól, really. To si dáš srandu. On je normálne creepy. Mám loptu. Načítava sa mi ultina. Nie.
Teraz, Lukuš. No, teraz som to... Skúsim vystreliť. Nepodarilo. No, tak. Skoro sme dostali gól, ale zase aj skoro sme dali. Áno, to bolo o tesnotku, len ten El Primo nás zabil. Nie, ja som zomrel, to bola fakt škoda. Toto je veľmi napínavý súboj. Dosť. Áno, je to tak vyrovnané. Dobre, teraz ich tu bombím. Darylko. Poď! Come on, ne! Ten Leon Nie. išiel. Ja som si zbytočne minul ultinu aj hyper. Toto bola fakt zbytočná hyper, ale ja dávam niekedy aj zbytočné útiny. Ale ja som len tak stlačil ultinu a že... Lebo chcem skočiť a mne to dalo niekde úplne, že preč. Kurňák. Už je overtime! Skoro sme dali gól. Máme k tomu A veľmi teraz tesné. Krik dá gól. Myslím si, že dá gól. Gól! Vyhrali sme! Dajte nám prosím odber za to, že sme vyhrali ďalšiu hru. Bravo Ball! A teraz ideme na Game Grab. Teraz Dano dáva Game Grab a ideme hrať. Ja si zmením ešte hráča. Ja si furt nechám Edgara. Ja si dám Kenjiho. Dobre, nádherný skin. Ideme hrať. Tak, my už sme tu. Pri Game Grabe. A ideme hrať. Teraz toto si myslím, že vyhráme. Lebo toto je dosť slabý tým. No. Neviem, na čo som teraz skočil na Fenga, ale máme jeden game. Ale aspoň pre Edgara je to dosť ľahké. No, oni majú totiž 3. 3. A my máme 1. To je dosť zlé. Veľmi zlé. Popcorn. Dano, skoč na nich, poď. Idem. Potrebujem sa dohylovať. Kto má najviac gemov? Zisti mi. 8-bit. Dobre, na neho skočím. Len treba, aby tam išiel. Dobre. Máme 8-bita. Nie, oni ma dajú. Ne. To neba, ale ten Feng bude dosť silný. Kto má? Feng, najviac. Feng má? Neviem, prečo som skočil na 8-bita. No ale poď na Fenga. Poď! Nie, skoro! Nie, oni už majú 10. To si myslím, No, že nedáme. toto nedáme asi. No, my máme, že 0. To je úplne, že... No, to nedáme. No! Možno. Aha, to ne... Kamu dobre? Nie! Ty si odskočil. Ja som Dilino, lebo ja som omylom stlačil hyper. Nie, my sme to mohli vyhrať. Sakra. Teraz to má Penny. Penny musíme dať. Penny? Penny dáš. Dáš Penny. Že ju dáš. Dáš, yes. Nie, ja som chcel skočiť na tú Penny, akurát, že to zabagované, no nevadí, prehrali sme, alebo nemôžeme už hrať. No tak Game Grab sa nám nepodarilo zvládnuť, pozrite. Game Grab sa nám nepodarilo zvládnuť, ale to podľa mňa nevadí, lebo sme zvládli 5-2. Teraz ideme na knockouty. Tak my máme taký dobrý, pozrite, Edgar, Kenji, Case, Kaze, ale zase aj oni majú dobrý, oni majú Ale my máme Jeonga. zase Ultra Legendary. Oni majú Jeonga. No, výborné. Cordelius, no na toho si moc netrúfam, ale neviem, prečo som... Je to všetko na Case. Try versus Case, to nedáme. Teda to ona nedá. Nevadí. Budeme sa musieť lepšie posnažiť. No to teda budeme musieť. Ale keď sa nám toto nepodarí vyhrať, tak pôjdeme hrať zas knockouty, pretože knockouty je celkom krátka hra. Case nám zobrala? Či žije? Dobre, už len Cordeliu. No Cordeliu sa nedáš. Cordelius je dosť silný. Ja potrebujem, aby na ňu išla Case a ja. Ona má už hyper, dúfam, že nepoužije tú hyper. Kam ona to použila? Nice, vyhrali sme. No, to troška zbytočne minula. No z polovice, akože sme vyhrali.
Je to 2-2, takže teda 1-1, teraz sa rozhodne. El Primo je rýb. Ja som tuto. Nie, mňa dali. No, tak nič. Nevadí, ideme hrať ešte jednu hru. Dobre. Sa nám to načítava. Máme Naniho, no. To nie je úplne dobrý brawler na knockouty. Dobre, uvidíme. Mám ultinu. Dobre, killol som toho typka, teraz mi vypadlo meno. Ertyho. Sandy! Jedem na Sandy! Máme smash! Toto si myslím, že vyhráme. Uvidíme. Co si Edgarom budem čakať? Pozor, Sandy. No, dažu. Máme Sandy, sme 2 proti dvom, takže... Dosť napínavý súboj. Veľmi. Dobre, už áno, máme to, knockouty sme vyhrali. Dávajte lajky, odbery. Prosím, prispejte na YouTube button. No dobre, vybrali sme si nových. Tomáš má Edgara a ja mám Janet. Dáme ready, ideme hrať. Dobre, no, neviem, či to vyhráme, ale posnažíme sa. No keď som už zistil, akí sú hráči, no tak tiež si nemyslím, že vyhráme. Ale aspoň sa posnažme. Presne. Janet má najhoršie útoky, lebo to musíš aj namieriť, aby si chcel dať dlhu. Keď si dať dlhu. Dobre, ja som im bral pár HPčok. Dobre, ako? OK. Ja budem pekne tu stražiť, aj keď by som práve, že ja mal ísť. Nie. Nabij si najprv ultinu a potom chod na to letieť. Dobre. Posnažím sa, len ani na toto teraz nič ja. Oni sú strašne skibidi. Dobre, máme ultinu, ale akurát myslím, že to už bude zbytočné. No tiež si myslím, lebo už nám dosť toho obrali. No, tak už je to zbytočné. Lebo sme aj tak prehrali. No. Nevadí, skúsime hrať ešte jednu. Uvidíme, aké to bude. No ja som mal Edgara na 1000 trofejkách, len som to trošku premeškal. No a teraz ideme hrať zase hejsty. Ja si dám Edgara. Pýtate sa, kde som získal ten skin na kóta? To mi padol. Akože, ale dosť sú dobré tieto skiny. Demon a Angels. Akože mám aj rád tie sezóny. Ty kokos. To takto skočím na nich a believe. No dobre, to sa mi moc nepodarilo. Toto ako vyzerá... To čo tu ničí našu onu? Aká kokoškovina? To je od koho? Tá Jessina ultina. Nie, neznašam Jessie. Lebo hlavne v oných, lebo ona tam vždycky hodí tú onu svoju ultinu a najhoršie je, keď to dám z Hypercharge. Ja vždy na ňu zabudnem, ja som si ju vždy mohol dať, lebo ja ju mám na Hyper. Nebudete tu kempiť. Už som vám zničil kempiace miesto. No, troška im uberám. Tak nič, asi sme zase prehrali. Je to dosť pravdepodobné. No, lebo oni nám to už zničili. No, koniec. Nevadí, ale proste my už musíme ísť aj na ďalšie, takže ideme na ďalšiu hru a tá bude Brawl Hokej. No, na Brawl Hokej si dám ja Mortisa. OK, ja si nechám Edgara. Ideme hrať. Dávaj, rozkrok. No, ojojoj. To je ten nový Brawler proti nám.
No, Ale akože, no pre mňa je dosť slabý. no a ako ja som si proti nemu už hral a nebol vôbec dobrý. Gól Nádhera. A dokoľko sa hrá vlastne Brawl do okay. troch. Do troch. Viete, sa mi nepomôcť. No, Bomboklad! No. OK. ja tu niekedy uchraňujem. Nie! Ty kokos, to bolo strašne tesné. Keby som to nezachytil, prepáč, troška dlhá. Neva. Skús skočiť na nich. No, to sa mi nás nepodarilo. Poď, Lumi. Miau, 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 miau. Kde sú? Všetci sú tam, ja ich tu zabíjam. Mám loptu, gól! Gól! Máme 2-0. Nádherná, nejako sa mi to podarilo dať. Keď dáme ešte ďalší gól, tak už bude gól. Výhra. Nie! Ne, oni Nám dali tak... gól. To bolo hrozné. Gól! Ja som dal nádherný gól. Tretí a víťazný. Skončilo to 3-1 pre nás, takže Brawl Hockey máme za sebou. A ďalšia hra, myslím, že nás bude nasledovať, tuším, ten Basket Brawl. Teraz to bude, áno, basketbal, mám si pravdu. No a teraz sa kúkajte, mám tu Star Drop. No všetko rare, tak nič. Tak, Brawlerov sme si nezmenili, iba skin, teda on. Ideme hrať. Takže máme tu Basket Brawl. My máme toho dobrého poka, ten dobrý skin. Ale zase proti... Nie. Kto má na túto hru, keď hrá Amber, no tak je strašne dobrý, lebo Amber je na toto strašne dobrá. A ja si nie som teraz istý, ale neviem, či ja nemám toho poka. Poď! No, nevadí. Ty toto hráš prvý raz? Prečo? Ale sa pýtam, že či túto hru hráš prvý Nie. raz. Lebo to je taká... Máme koš. Lebo mne sa to nikdy nedarilo hrať, ja nemám rád moc tento. Ani ja to neznášam. Nie! Chvála Bohu. Teraz ti, Dano, idem pomôcť. Ne. Počkaj. Zakiluj ich tam. Nie. Sorry, nemal som nabité tieto. A kámo, Stu a Hyper, skúsime to dať. No. Nie, ja som sa netrafil. Poko. Yes. Wow. Máme koš. Ešte keď dáme posledný, tak by sme mali asi už vyhrať. To sa hrá, ne? 6. Do 6? Áno. Aha. Lebo to sa dáva po dvoch. Dobre, Poko. Poď. No, vyzerám, ako keby som to hral prvýkrát. No, to ja neviem. Ja som tu všetkých pokiloval. Mám hypercharge. Skúsim dať. Nie. Nie. Poď, Poko. Poko. Poko, prečo nehraješ? No, aspoň. Možno aj asi tretiu hypercharge. Nie, prepáč. Asi to vyrovnajú, je to dosť pravdepodobné. No. No? Oj, to nedal... No dali. No, dali. No, teraz, kto dá gól, tak je win. Prepáč, sa mi to nepodarilo. Nemyslím si, že toto vyhráme. Lebo... Ani ja, lebo sú ako... Dobre. Poď sem, nahraj. Alebo strieľaj. Yes! Kôž. Máme to kôž, Dobre. je to win. Win je to tam. Tak prosím, dávajte fakticky tie odbery, lajky. Za každý win, čo teraz dáme, neviem, na konci vám ich povieme, tak dajte 1 like. Tak zistili sme, že aj môj kamarát má ten skin, teraz ide Knockout 5v5. A teraz si ho dávam. Ja si nechám furt Edgara, lebo mne sa s Edgarom hrá dosť dobre. Ideme hrať. No, uvidíme, že či to vyhráme. Majú celkom dobrý tým. Aha, pozor. No ja viem aj healovať, tak si dávajte pozor. Ty si Poko.
Poko je taký, že ja ho moc nemám rád, lebo jeho ultina je úplne na nič. No ale keď máš akože málo HPčok, tak ťa to vie dosť dobre vyhýlovať. Ja viem. Máme ho! Nie, pozor. Killol som Lolu alebo koho? Otisa. Najprv killnime tohto. Áno. Yes, Leon je dole. Byrona treba. Áno, Byrona, lebo Byron je dosť silný potom. Yes, mám Byrona! A Brock je akože tiež dosť silný, ale nie je určite silnejší než my. Kámo, to nás dá na hit. Nedá, to bola maketa. Nie! Aha, tak máš pravdu. Dá nás na hit. Yes, ešte tu máme Byrona v týme. Kde sa spavnul? Dano, môžeme si potom zahrať ešte raz toto a ja si dám Byrona a budem vás healovať. Dobre. Nie, ty zmizneš! A ja som zmizol s ním! A ja ho... Nie! To nevadí. Skoro som ho kill... Yes! Yes! Mám ultinu Hyper. Ja idem asi po Lele v pohode. Po Brockovi, ten tam NPCčkuje. Po Leonovi. Nie, mňa killi. No, poď na Lolu. Yes! Už len Otisa a Byrona. Len poď. Poď, Leon. Yes! Už len Byrona. Byron, to bude dosť silné. No. Na hit. Je to 2v1. Dve legendarky versus jedna mytika. Uvidíme. Keď napríklad si myslím, že Spajka zabijú, tak Leon to dá. Lebo Leon si myslím, že je lepší. No. On tu neviem, čo robí. Spike je ešte nažive. Teraz vyzerá, že Byron o ňom nevie. Oj. Byron ho killol. No, je to Leon versus Byron. Leon, poď, zautoč! Ty skibidi. Ty už ho mohol mať. Yes! No, dobre. Máme win. Ďakujeme. Ja si dám teraz toto. Ja si dám Byrona. Ideme to ešte raz hrať. Takže ideme to hrať opäť a... Ja som si dal Byrona. A tento krásny skin. Dobre, už sme tu. Teraz ja tu dávam trojité stravy a prosím, vyhľujte ma niekto. Však ty sa vieš sam healovať! Aha, No, tak ja. ja som tak troška rýpol. No troška viac. A keď budem veľký, budem asi dosť dobrý. No toto neviem, či vyhráme. Keď ma gaz nerypne. No, killov som. Na Trunka treba ísť. Toho nedáš. Tak nič. Dobre. Skibidi Dynamite. Ideme proti Skibidi Dynamiteovi. Ale Byron, zabite ho bez tých hovadín. No dobre, tak on má akože mytik. Dobre. Leon má Hypercharge z ultinou. Tak to vyhráme. Možno. No, myslím si, že áno. Ne. Yes! Trunk je dole. Poď Leon. No, nevadí. Ja som ripnutý. Ja idem na toho Dynamajka. Vieš, že sú tam dvaja? Ja viem, mám jedného a toto už nebude dobrý nápad. Radšej to už nebudem riskovať. Len potrebujem... Bibi! Ne. To nevadí. Máme Mortisa a Leona z Hypercharge. Mortis to nejak kempí. Tak pozrite, Mortis nám to vyhral. Pozrite, jak pekne, krásne ju takto zakiloval v tom rožku a potom bomboklad. Nádherne druhý viktorii, takže dávajte lajčiky, chcem vidieť. Ale skoro to Mortis neprežil. No bolo to veľmi, že ochlp. A teraz nasleduje hra, poviem vám,
nasleduje Bounty. Povedali sme si, že Brawl Arenu hrať nebudeme, lebo je to moc zdlhavé. Takže budeme hrať Bounty a Rankedy. Tak ideme hrať Bounty. A ja som si zase nechal toho Byrona. Lebo mi sa hrozne na neho dobre hrá z Bounty. Ne, ja mám rád Edgara strašne. No takže už sa nám tu načítalo. Máme tu Tika s nami, no. No, to si myslím, že vyhrali. No. Lebo Barry nie je moc dobrý. Hej, Barry možno nie, ale... Sprout, či koho tam majú? Pozri, Barry. Máme Barryho. Treba sa dostať... Ne. Vyhľuj ma. Ty, kokos, to bote sa. Som sa na teba obetoval. Ďakujem. No, keď takto vidím, nebude to moc ľahké. No nebude. Vidím, že sú skúsení. Áno! Pozor, lebo ja mám 4. Je to vyrovnané. Asi potrebujem nabiť útinku. A idem na nich, lebo mám aj hyper. Takže potrebujem, aby sa dali... Výborne sa mi teraz nastavili. Ale dali ma. Nie, takže teraz, keď z nás niekto zomre, no tak sme prehrali. Ja to idem risknúť, prepáčte, ak zomrem. Dobre. No, yes! My sme to otočili. Normálne, že... No, výborne, takže už nás nasledujú len rankedy. 3. Som zvedavý, aká hra padne na rankedoch. No, takže ideme hrať, vlastne tu si budeme vyberať. Takže to je jedno, akého si dáme hráča. Hasty. No, ja by som si dal možno Jessie. Ja si dám Draka. Ja si dávam Baza. Baza určite. A Nani, my sme sa tu, všetci tí traja. No, uvidíme, že či vyhráme, lebo pozrite, že Barley, Sam a Nita. No akože Barley vie prehadzovať, Nita má toho Béra, ale akože ten Sam moc nemá dobre. Dobre. Asi to je viac pravdepodobné, že to vyhráme. O dosť viac. Jaj. A pozri. Pozri, ja mám útinku, no. Som si ju tak troška minul, ale to vôbec nevadí. Choď z hentej strany. Počkaj. Chod z pravej. Ja idem z ľavej. Tu je Sam. Ja tu vyčítujem. Tu je Nita, aj Sam. Ja tu teraz... Help. No, je to 22-100. Ja už mám hypercharge. Dávajte si na mňa pozor. Z ktorej strany idú? Dobre, tam je Nani. Chod z pravej. Poď! Yes, dali sme 100-0. Musíte dať odber. Dali sme, že my sme mali proste 100% a oni mali 0, takže musíte dať odber. Dávajte odber. Tak teraz ideme hrať poslednú hru Rankedy. Čo si dám asi zasa Baza. Brawl Ball. Drako. Mám Draka. A zase tá trojka. No. Normálne. Ale oni majú Bonnie, Rika a Maxa. Je to troška lepšie ako minulý tým, ale podľa mňa vyhráme. Tiež si myslím. Keby som si dal Edgara, no tak by sme na 100% vyhrali. Plus. Ja chcem dať gól. No dobre. Jupi, dal som gól, 1-0. Nie, ja som nahral tej sprostej Bonnie. Please, prihraj. Prepáč, ale je teraz voľná brana. Dobre. Bolo to dosť nevadí, ale vyhrali sme. To bola naša posledná hra.
No a teraz vám idem ukázať, teda si otvoriť nejaké veci. Takže sa kúkajte. Máme tu 10 gemov. Už mám 92 gemov. Tu máme Star Drop. Rare, no nevadí. 1000 coinov. A Super Rare, no to nám moc netreba. Teraz ideme sem hore. Dobre. Takže môj kamarát sa už odpojil, ale furt je tu pri mne. Áno. No, sa už dneska s vami lúčim a vidím sa s vami na ďalšom videjku. No takže, môj kamarát už odišiel, som tu už je len ja s vami. Som rád za toto veľké videjko. Prosím, dávajte odbery, lajky. Budem veľmi rád. A snáď, vidíme sa u ďalšom videjku. Nevieme, kedy vyjde, ale malo by výjsť zajtra. Takže ďalšie videjko. Takže čaute a lúčim sa s vami. Vidíme sa zajtra.